O daňovom priznaní hovorí zákon o DPH v paragrafe 78. Samotný nadpis hovorí, že sa nevenuje iba daňovému priznaniu, ale aj splatnosti vlastnej daňovej povinnosti. Čiže názov paragrafu 78 je daňové priznanie a splatnosť vlastnej daňovej povinnosti. Čo to je tá vlastná daňová povinnosť? To som nakreslila tuto dole schematicky. V podstate v odseku 1 je napísané, že od celkovej splatnej dane si platiteľ môže odpočítať odpočítateľnú daň. A v prípade, ak vyjde kladný rozdiel, tak hovoríme o vlastnej daňovej povinnosti. V daňovom priznaní by sme to našli tuto dole. Niekde v tejto časti máme základ dane, k tomu DPH, ktorú máme platiť. A ak sme platiteľ, môžeme si aj odpočítať DPH. A potom tu dole v súčasnosti je to riadok 32, ktorý má názov vlastná daňová povinnosť. Ale ak by vyšlo číslo tohto výpočtu záporné, tak hovoríme o nadmernom odpočte. Nadmerný odpočet ale však nie je témou tohto ustanovenia. O nadmernom odpočte hovorí potom až paragraf 79. Ale tak pre ucelenie. Dobre, čiže ešte raz. Celková splatná daň. Napríklad by sme ako platiteľ by sme vyfakturovali celkovo za 5 000 v priebehu zdaňovacieho obdobia. K tomu DPH, keby bola 20%, tak bude 1000. Toto vlastne, tá 1000 by bola táto celková splatná daň. A keď som platiteľom, dajme tomu, že môžem si celkovo odpočítať 600 eur. To je tá odpočítateľná daň. A vyjde mi kladné číslo 400. Čiže toto je tá vlastná daňová povinnosť. Od nej by sa mohol odpočítať nadmerný odpočet z minulého zdaňovacieho obdobia a potom je pod tým vlastná daňová povinnosť na úhradu. Skúsme iný príklad. Uvažujme o týchto 1000 eur, že by sme mali ako celkovú splatnú daň a mínus túto odpočítateľnú daň. Dajme tomu, že by sme v tom zdaňovacom období nakúpili viac zásob, tovaru, materiálu alebo kúpili nejaký dlhodobý majetok a tá odpočítateľná daň by bola vysoká, napríklad 1500 eur. Tak potom výsledok bude záporný, že 500 a v tom prípade by sme hovorili o nadmernom odpočte. Ano? Môžeme si teraz prečítať prvý odsek, ktorý bude hovoriť o platiteľovi. A ešte nie. Ešte mám tu uvedenú lehotu 25 dní, to je taká všeobecná lehota, že buď podám daňové priznanie do 25 dní po skončení zdaňovacieho obdobia, alebo do 25 dní po skončení kalendárneho mesiaca. Rozdiel je v tom, či som platiteľ alebo nie. Ak som platiteľom, tak potom mám nejaké zdaňovacie obdobie. A to môže byť buď mesiac, alebo štvrťrok, že? A ak by som nebola platiteľom, čiže som napríklad osoba registrovaná podľa sedmičky alebo paragrafu 7a, alebo vôbec nie som registrovaná, ale ak mi vznikne povinnosť platiť daň v súlade s paragrafom 69, tak potom musím podať daňové priznanie, ale nie po skončení zdaňovacieho obdobia, lebo ho nemám, lebo nie som platiteľ, ale potom po skončení kalendárneho mesiaca. Toto sa dočítame potom v 3. odseku. Tak poďme sa teraz pozrieť do 1. odseku, kde budeme mať uvedené vlastne toto a túto časť. Takže paragraf 78 odsek 1. Daň, ktorú je povinný platiť platiteľ, je splatná do 25 dní po skončení zdaňovacieho obdobia, v ktorom vznikla daňová povinnosť zo zdaniteľného obchodu. A teraz si všimnite, že okrem čoho? Okrem dane vyrúbenej colným orgánom pri dovoze tovaru, ktorá je splatná v lehote pre splatnosť cla podľa colných predpisov. Keď mi vyrúbi colný úrad DPH, tak ju zaplatím priamo colnému úradu. To znamená, že nepôjde do daňového priznania. Tam nikde nevykazujem DPH, ktorú mám zaplatiť pri dovoze tovaru. Ale DPH, ktorú si odpočítavam, ktorú som zaplatila pri dovoze tovaru, tu uvádzam do daňového priznania. Áno, v súčasnosti je to v riadkoch 22 a 23.
ale tá, ktorú mám platiť colnému úradu, tá tu uvedená nie je. Dobre, čiže preto znie takto veta, áno, že treba zaplatiť tú daň, okrem dane vyrúbenej colným orgánom pri dovoze tovaru. Druhá veta. Ak platiteľ uplatňuje odpočítanie dane, a to je táto spodná časť, od celkovej splatnej dane, okrem dane vyrúbenej colným orgánom pri dovoze tovaru, odpočíta odpočítateľnú daň a tento kladný rozdiel v zátvorke je legislatívna skratka, ďalej len vlastná daňová povinnosť uvedie do daňového priznania ten kladný rozdiel, čiže tú vlastnú daňovú povinnosť. V súčasnosti je to riadok 32. Odsek 1 sa teda venoval téme splatnosti vlastnej daňovej povinnosti. Odsek 2 ide hovoriť o daňovom priznaní. Do 25 dní po skončení každého zdaňovacieho obdobia je povinný podať daňové priznanie každý platiteľ. Sa nám to opakuje, hej? Do 25 dní po skončení zdaňovacieho obdobia platiteľ. Okrem zahraničnej osoby, ktorá je registrovaná podľa paragrafu 5. Čiže pokračujem v tom odseku 2. Okrem platiteľa registrovaného podľa paragrafu 5, ktorý je povinný podať daňové priznanie, ak mu vznikla v zdaňovacom období povinnosť platiť daň, môžem povedať, že treba v súlade s paragrafom 69, hej, teraz hovoríme len o tej zahraničnej osobe, áno. Ak v zdaňovacom období dodal tovar oslobodený od dane, či už podľa paragrafu 43 alebo 47, ďalej, alebo nadobudol tovar s oslobodením od dane podľa paragrafu 44, alebo ak uplatňuje odpočítanie dane. Dobre, čiže ešte raz začiatok toho odseku 2, že do 25 dní po skončení každého zdaňovacieho obdobia je povinný podať daňové priznanie každý platiteľ, okrem zahraničných, ktorí sú registrovaní podľa paragrafu 5, ktorí len v určitých prípadoch, ako sme tu mali vypísané. Ano? Takže ak som tuzemská osoba, platiteľ, tak ak by som aj mala tzv. Nulové daňové priznanie, aj tak ho podám. Hej? To sme sa dočítali v druhom odseku.